Namaste, nech sú všetky mami šťastné. Toto je pieseň pre vás, pre všetky mami. Pretože keď sú mami šťastné, tak je celá rodina šťastná. A keď je celá rodina šťastná, tak je celý národ šťastný, rozkvitá a vedie každú bytosť, aby naplnila svoje vnútorné vedenie, svoje vnútorné šťastie. Vtedy rozkvitá Matka Zem. Nikdy to nie je podmienené, ale je to vzájomne prepojené. Takže toto je pre všetky mami. Aj pre mamu Zem, Tonantzin, tak ju nazývajú Indiáni v jazyku Nahuatl. Tlasokamati je v jazyku Nahuatl. Ďakujem. Ďakujeme Mama Zem zo srdiečka. Inak na tomto nástroji, handpan, som to teraz trénovala takých 5 minút, tak mi to prosím odpuste. Čo by ste odpúšťali? Užite si to spolu so mnou. So všetkými chybami. Zo srdca. A s láskou. Je to úžasný nástroj. Od nádherných ľudí, rodinky, Singing Steel, spievajúca oceľ. Doslova to spieva. Studený máj v Stodole ráj, tak sa u nás hovorí.
A naozaj, že bude v stodole raj? Pretože túto bundu nosí vám v novembri. Ale počujete ten dážď? Čakali sme ho týždeň. Čakala som síce, že prestane pršať, aby som mohla ísť natáčať vonku. Ale toto je taký kompromis. Nie je to pod borovicou, ale je to v pozadí s tou nádhernou kyticou zo záhrady maminej. A mama teraz pije kávičku a je zmrzlinu, ktorú som jej nadelila, tak dúfam, že si užíva túto večernú chvíľu Dňa matiek. Máme nádherný čas. Čas, kedy sa všetko mení. Čas, kedy keď cez prírodu a spojenie s prírodou dochádza k obrovskej zmene v našom vedomí. Tento čas je doslova ako katalyzátor, ktorý obnovuje a oživuje naše časové schránky pripravené na túto vibráciu, kedy ožíva Matka Zem, Gaia, na ďalšie obdobie 13 000 rokov a kedy nové vedomie ľudí, osvieteného človeka, prepojeného s vesmírom, s galaktickým vedomím, sa rodí v nás a cez nás. A tak poďme si to tak postupne, ako mi to bude šepkať vedomie Sofie, z prameňa Sofie. A ako často som tak prekvapená, čo cezo mňa ide, pretože veľa sa učím. Veľa sa učím práve cez toto zdieľanie s vami. Vždy sa napojím na vás, na to pulzujúce slnko v srdci, vo všetkých bytostiach, ktoré sú bytosti vyslané, ako nás s láskou nazývam, alebo ako nás nazývajú bytosti svetla, ktoré práve cez nás prichádzajú sem na zem. Toto je obrovské obdobie, kedy 2, 4, 6 planét, 2, 3, 4, 5, 6 planét. Pozrite sa, čo som si pre vás pripravila. 6 planét je v znamení býka. A v súhvezdí býka sú zároveň aj plejády. 7 sestier. Je to súhvezdie, ktoré je niečo ako našimi hviezdnymi rodičmi, ktorí osiali Gáju vedomím ľudstva. A sú v podstate taký most plejády ku galaktickému vedomiu. A tak ako mnohí čakajú materské lode a fyzický prejav hviezdnych bytostí tu na Zemi, že sa objavia medzi nami. Možno je to oveľa jednoduchšie, pretože všetky vysoké, vyspelé hviezdne civilizácie už sú tu, pôsobia cez nás, cez pozemské bytosti vyslané. To vedomie sa prebudza v našej DNA. To vedomie hviezdnych bytostí sa zobúdza v nás a cez našu pozornosť, cez naše činy, naše slová a hlavne cez našu prítomnosť sa sprítomňuje tá vibrácia, tá energia, tá frekvencia hviezd. A oživujú sa energie porozumenia a pochopenia a hlavne bytia toho, čo sa volá vedomie jednoty. A to je obrovská téma, ktorá sa teraz
sprítomňuje. A tak pár dôležitých konštelácií, tak aby to bolo jednoduché, aby to bolo pochopiteľné, hlavne mne. Pretože občas si hovorím, dúfam, že to nie je moc komplikované. A tak sa snažím, aby ten prúd, ktorý prichádza, bol bytím, sprítomnený cez toto bytie. A hlavne bol aj cez tie slová zrozumiteľný. A to je téma, ktorá vlastne sa sprítomňuje cez nov v znamení býka. Kde je nov? Akýkoľvek nov. Slnko a mesiac v zákryte. Božská matka, luna i otec, slnko sú v jednom bode, v jednom zarovnaní. Začína sa dôležitý cyklus. Vtedy je čas na nové začiatky, na nové uvedomenie, na nové kroky v našom živote, nové poznanie. A tento nov, ktorý bude 19. mája v znamení býka na 28. stupni aj nejaké minúty. A sabiánsky symbol, a tým by som začala toto rozprávanie, obrovský symbol, archetyp, ktorý je takou predlohou cez obraz, cez ten archetyp vypovedaný vedmou, nás nalaďuje a vysvetľuje vlastne cez tie symboly, o čom to celé bude. No a na ten 28. symbol je dvaja obuvníci pracujú pri jednom stole. O čom to je? Obuvník pracuje s obuvou. A obuv je zameraná ako služba na vykročenie. Je to nástroj na vykročenie, na pohyb dopredu. A všetky konštelácie, ktoré budú do tohto novu, do tohto nového začiatku, ktorý sľubuje integráciu dvoch obuvníkov pri jednom stole. Každý je možno úplne iný. Má iné myslenie, má inú úroveň vedomia. Ale spoločne pracujú, aby slúžili pohybu dopredu. A v tomto období jedna dôležitá konjunkcia sa deje v znamení býka, a to je Jupiter, ktorý vstupuje do znamenia býka 17. na celý jeden rok, na 12 mesiacov. A vlastne 12 rokov trvá Jupiteru, kým obehne celý zverokruh, a v každom znamení zotrváva jeden rok. Toto je tá obrovská vec, ktorá nastavuje naše vedomie, učenie, poznanie, múdrosť, rozpínanie, požehnanie, rozpoznanie skutočných hodnôt, o čom sú skutočné hodnoty v našom živote. To všetko je Jupiter, múdry učiteľ. Učiteľ, ktorý prináša poznanie cez bytie. Tým, že sa prebudza a rozpína naše vedomie. Bík je znamenie spojené so zemou, s gájou, s prírodou, s pozemskými hodnotami, so stabilitou, istotou, s trpezlivosťou. Je to znamenie, ktoré je pevné znamenie, zemské znamenie. Keď Jupiter vstúpi do tohto znamenia, do býka, otvára sa múdrosť, ktorá sa premieta cez naše tela, ktoré sú spojené a sú súčasťou Gaj. Sú naša najbližšia hmota, sú naša najbližšia príroda. A Jupiter nás vedie k tomu,
aby sme sa otvorili múdrosti, ktorú nám šepká prebúdzajúce sa vedomie inaté, to je vyššia inteligencia nášho tela, doslova hviezdne vedomie, kozmické vedomie sa prebúdza v našom tele a rôznymi spôsobmi cez zosilnené, zušľachtené vedomie našich zmyslov a našej intuície nás učí. V tomto období sa zosilňuje aj prepojenie nás s prírodou, s prírodnými zákonmi, s múdrosťou prírody, cez silu rôznych bylín, rastlín, cez posvetnú geometriu, ktorá je v prírode, v každej jednej rastline. Čiže príroda, Matka Zem, je niečo ako predloha. Cez vibráciu, frekvenciu, zvuk, posvetnú geometriu, cez všetky prejavy prírody. A je doslova ladička, ktorá nás vedie ku zdraviu, k vyliečeniu, k vyladeniu sa so svojou dušou, s našim poslaním. A ten Jupiter hneď ako vstúpi do býka. Okrem toho, že vytvára dôležitý veľký T kvadrát, to je taký katalizátor a transformátor hneď na úvod pre celé ďalšie obdobie. Je v konjunkcii s Rahu, severný mesačný uzol. Je to prejav dharmy, poslania, osudovosti. A zároveň s planetou Merkúr, ktorá už naberá direktný priamy chod. Doteraz vlastne bola retrográdna. Merkúr retrográdny, preto bol ten čas na oddych mysle, seba spytovanie, seba analýzu, pohľad dozadu, zastavenie sa. Vyplavovali sa rôzne situácie z našej minulosti, aby sme ich prehodnotili, aby sme poznali, čo sú tie skutočné myšlienky, informácie, v ktorých je utkaná pravda, v ktorých je utkaný náš posun dopredu. Bol čas na oddych. Merkúr je planéta, ktorá je spojená s blížencami. A Jupiter je spojený a vládne znameniu strelec. Oni sú oproti sebe. Pozemská komunikácia, zameraná na logiku, lineárne myslenie. Skôr tá ľavohemisférová, na učenie, zdieľanie, vyučovanie, komunikáciu. Všetkými možnými spôsobmi. Blíženci. A ten Jupiter je to duchovné, tá duchovná komunikácia. Informácie, ktoré sú zdieľané našim vyšším ja, vesmírnym bytím. A to je tá integrácia. Ten osud, alebo to vyššie vedomie, to, kam smerujeme, to je Rahu, ten severný mesačný uzol. Obidve tieto planéty, ako by mal v objatí, alebo inicioval, oživoval obidve tieto planéty. Preto je tak dôležité, aby sme v tomto období prijali naše nižšie ja i vyššie ja. Otvorili sa a prirodzene
prijali seba v tej pozemskej komunikácii. Tak, ako to cítime a taký, aký sme. A ja sa týmto chcem vám všetkým ospravedlniť. Všetkým, ktorí mi voláte, ktorí mi píšete SMS-ky, listy, maily, že som neodpovedala a dlho som sa odmlčala. Proste tak som to cítila, potrebovala som a stále potrebujem ten čas, ten priestor sa ponoriť do seba a byť len tak sama so sebou. A ďakujem, že som to mohla vyjadriť. Aké je to oslobodzujúce. A Jupiter zase nám prináša ten vyšší rozmer, ten duchovný rozmer prepojenia s vyšším vedomím. Keď príjmeme tú pozemskú komunikáciu a prejav v tej našej prirodzenosti, taký, aký sme, otvoria sa portály pre prijatie toho šepotu našich anielov, svetelných bytostí. Ale keďže Jupiter vstupuje do býka, je prepojený s múdrosťou prírody. A to už poznáme všetci, aké je to mocné, keď vybehneme, sadneme si pod strom. A len tak sme. Ten obrovský reset našej mysle, výživa našej duše a ozdravenie nášho tela je tak mocné a tak zázračné. Ten pobyt v prírode, najmä v tomto období, má väčšiu silu ako kedykoľvek predtým. Spomente si, čo ste zažívali 12 rokov dozadu. Zhruba to bolo koniec mája a začiatok júna, kedy Jupiter vstúpil do znamenia býka. Aké témy ste riešili? Kde ste cítili tú silu Jupitera? Čo ste riešili? Akú sebahodnotu? Alebo hodnotu vo všeobecnosti? Pretože Jupiter zároveň súvisí aj čohokoľvek sa dotkne, tak Jupiter zosilní aj skúšky. Ja som zrovna vtedy prvýkrát vycestovala do Mexika. Bolo to moje prvé spojenie s Indiánmi, s kmeňmi, Májmi, Aztékami. Putovala som po tých rôznych 12 pyramidálnych centrách v Mexiku, čo sú vlastne dávne stopy Atlantídy. Pre mňa to bolo niečo neuveriteľné, najmä v spojení s tým, že prvýkrát v živote som zažila obrady. Indiánske obrady. Danza de Luna, Danza del Sol, tanec mesiaca, tanec slnka, kde som bola. V skutočnosti prítomná ako podpora na Danza de Luna. To bolo iné, bola som priamo v kruhu tie 4 dni. Sú to nesmierne mocné obrady, ktoré pre mňa boli úplne nové a zažila som bytosti, ktoré sa spájali s Matkou Zemou, s Tonancim, s Gájou, akokoľvek to nazveš, ako so živou bytosťou. Tie tance, ktoré sú vlastne prirodzeným vyjadrením kmeňov. A keď 100 ľudí, 200 ľudí tancuje v sústredených kruhoch,
spoločné tance, ktoré každý ten tanec je niečo ako modlitba. Tanec vetra, tanec orla, tanec vesmíru. A je to nesmierne mocná sila. Tie pohybové vzory, ktoré sa prenášajú do vesmíru, do srdca Matky Zeme, vytvárajú mohutnú energiu, ktorá mení všetko. Byť len v prítomnosti tohto. Bolo nesmierne mocné zapojiť sa do toho kruhu. Bola obrovská sila. Ďakujem, Inanna. To bolo pre mňa pol roka. 8 mesiacov vlastne. Prvýkrát som tam bola. A u mňa sa všetko zmenilo. Ja sa pamätám, že odchádzala som do Mexika a bola som naplnená múdrosťou, ale mala som pocit, že som vo vnútri, ako by mi niečo chýbalo. A práve to spojenie s tou Tonantzin, Matkou Zemou, Pačamamou, s medicínou, s bylinami, ma priviedlo opäť k tomu stavu bytiu, ktorý som zažívala, keď som bola v kóme, v rozšírenom vedomí po niekoľko mesiacov, keď moje bytie sa prepájalo s vyšším poznaním, s bytím Sofie. Pripomenulo mi to. A toto je to, kde sa vlastne dostávame. My vstupujeme do obdobia, kedy tým guruom, tým učiteľom sa stáva Gaia. Príroda, Matka Zem. Má pre mňa, pre nás všetkých, pre každého z nás dokonale vyladenú múdrosť, učenie, vedenie presne toho, čo potrebujeme poznať cez bytie. A to je to dôležité, že vy všetci, ktorí ste boli v spojení s medicínou, akoukoľvek medicínou, ktorá je medicínou prírody, cez byliny, cez obrady, a zažili ste stav vedomia jednoty, to, čo v Avatárovi sa nazýva Eiwa. Stav, kde zažívaš, že si všetkým. Že všetko je všade a vo všetkom. A v každom okamihu vzájomne spojené. A je jedným bytím. Dokonalým. A v každej tej častici, v strede tej častice je celý vesmír. A tento stav bytia nám sprostredkováva sila Gaji. My nemusíme cestovať do Mexika, my nemusíme cestovať do žiadnej krajiny, aby sme to objavili. My len máme sa otvoriť prírodzenosti, ktorá žije v nás, pretože tá príroda je v nás, tá inata je v nás. Nechajme sa viesť. Tá múdrosť sa oživuje cez tie vnútorné sily, ktoré sa prebúdzajú v súzvuku s narastajúcou vibráciou Gaji, ktorá sa kúpe vo fotónovom páse vibrujúcich častíc. Je čas, aby sme to zažívali cez svoje telo. Aby sme, pretože Jupiter v bíkovi a bík je proste telo. Je čas si užívať vášeň, užívať pocity naplno, ktoré nám prináša telo. Cez jogu, vedomý pohyb, vedomé dýchanie, vedomé bytie. To som nadhodila, pretože teraz 19., 20., 21. práve na tento nov
kde sa otvára a aktivuje táto brána vedomého bytia v tele a prepojenia vedomia jednoty Gáji, je seminár yoga, cesta k harmonii, zároveň prepojená aj s tým bytím inaté. Čiže bude to viac zamerané na pohyb, na ásany, na praktické vedenie, ako môžeme tvorivo a vedome zažívať tento nový transformačný skok cez svoje telo a umocniť to. Ste ešte vítaní, ešte máme voľné miesta. A potom o týždeň je transformačný meditačný seminár Oživenie inaté. Aj na to sú ešte voľné miesta. Celé je to v prírode. A Iva mi pripomenulo, že prvý stupeň, sabianský symbol, prvý stupeň býka, presne tam, ten nultý stupeň, kde sa teraz vstupuje ten Jupiter, je... Čakajte, ako to je? Horský potvočik. Čistý, kryštalický, živý, proste predstavte si tento obraz. A práve na joge i na inaté budeme ráno začínať, sobotné ráno budeme začínať týmto potokom a vstupom do toho a okúpaním sa v tom zúčiacom necpalskom potoku. Takže samozrejme, keď chceš, môžeš, keď nemusíš, teda keď nechceš, nemusíš. Je to na slobodnej voľbe, ale je to vždycky obrovský zážitok ponoriť sa do tohto zúčiaceho potoka. A práve tento Jupiter na tomto stupni nám symbolizuje tú čistotu tej prírody, tej sily vody, ktorá je tým médium, čo všetko spája. Ktorá je zároveň prepojená s kundalíny energiou, s prúdom kozmickej sily, ktorá oživuje všetky centrá naše čakry. Takže ste vítaní na tieto semináre a www.slnkovsrdci môžete sa tam prihlásiť cez našu stránku. Čo ešte dodať? Kvadrát, veľký kvadrát, ktorý je prvý stupeň vodnára, Pluto, planéta transformácie a evolúcie. V kvadratúre na Jupiter, tiež na Pluto na nultom stupni vodnára nás vedie k tomu, aby sme našli a spoznali svoju moc, ktorej podstatou je sloboda. Aby sme sa postavili do zdroja tej sily, nech sa deje čokoľvek. Našli to miesto vo svojom vedomí, ten stav bytia, kde dokážeme cítiť, vnímať a žiť svoju božskosť, svoje božské vedomie a pripomínať si to. Kvadrát je 45-stupňový napäťový aspekt, trenie. A práve cez to trenie sa rodí to nové vedomie, určité poznanie. Je to v skutočnosti kríza. A táto kríza v tomto období je kríza viery, kríza hodnôt. Odpadá to, čo už neslúži, čo už nám neprináša tú žiaru hlbšieho poznania. Navraciame sa k tej skutočnej prastarej múdrosti a prastarej v zmysle k tomu poznaniu, kde žiaria zákony
nemenné zákony vesmíru, zákony energie, zákony pravdy. Ako ich objaviť? A to je to, čo neprichádza z kníh, respektíve prichádza. To je práve ten Merkur, pripomína nám to. Ale musíme to zažiť. Máme sa tým stať. A tým, že krok za krokom, ako ten obuvník, ľavá noha, pravá noha, muž, žena, duchovno, fyzično, príjmanie, dávanie, cez ten puls života, cez tie vlny, cez to, že skočiť do tých vln, do tej rieky života a žiť to. A tou našou stopou v živote, ktorú tu zanechávame a ktorá tu ostáva vo večnosti, je skúsenosť. Je čas sa naplno otvoriť a skočiť do tých živlov. Zažiť to. Voda, oheň, vzduch, zem. Žiť ten život. Čím to začal? Každá tá, ten cyklus tých planet, tých skúseností, určitých oblastí nášho života, ktoré prejavujú tie archetypy planet v určitom tom nastavení tých konštelácií. Začína sa ten príbeh tých planet vždy konjunkciou, spojením, zarovnaním. A Pluto, planéta moci, sily, transformácia, evolúcie, duše. Tá najvzdialenejšia planéta od Slnka. Bola v konjunkcii s Jupiterom, s týmto duchovným učiteľom, s tou hojnosťou, šťastím a rozpínaním na 24. stupni Kozoroha. 24. áno, a bolo to 24. marca 2020. Čo vám to pripomína? Áno, začala sa pandémia. Bolo to obdobie, ktoré v sabianskom symbole znamená, že obchodík s prastarými orientálnymi kobercami. To vysvetlenie je nájsť vznešenú prastarú múdrosť posvetnej geometrie a poznanie, ktoré pretrváva veky. Nájsť tú moc v tej múdrosti. A tak to nejak to znie, to vysvetlenie. A je to skutočne o tom, že tak, ako tam začalo hľadanie skutočného zmyslu, a predsa len bolo to v Kozorohovi, a Kozoroh je spojený so silou a mocou vlády a inštitúcií a toho, čo sa už teraz rozpadá. Spomeňme si, čo sme zažili za tie 2 roky. Ako sme prešli transformáciou v oblasti toho, čomu veríme. Ako sme sa postupne odpútavali od všetkých tých informácií, ktoré naháňali strach. A poznávali, že tá skutočná moc je v nás. A že sa máme oprieť o silu, ktorá je v našich telách. A že tam je to zdravie, tá medicína. Ja sa pamätám, že v tom období, keď boli zákazy a boli lockdowny, a napriek tomu, nikdy nebolo toľko ľudí na Ondrašovských skalách, ako vtedy. Ľudia nachádzali cestu do prírody. Pretože práve v tom obmedzení, v tých rúškach, v tom potlačení sme poznali, čo má skutočný zmysel, hodnotu a od čoho závisí naše zdravie, náš život.
A tak teraz sa posúvame ďalej. Áno, vieme, že ako stále jedy vo vzduchu, jedy v pôde, jedy v rastlinách, práškujú nám nebo. Ale cez to všetko, to, čo mu venujeme pozornosť, to žijeme. To tvoríme. Tam je naše bytie. Tam je tá sila. Dovolme si pustiť tie strachy. O tomto je tá doba. Dovolme si pustiť tie informácie založené na strachu, ovládaní, manipulácie. Či už našej vlastnej mysle, alebo či to prichádza zvonka. Buďme ako deti. To je ten Mars na 0. stupni leva. Tá živá sila detského, detskej viery, detskej radosti, detskej moci. To je tá sila bojovníka. To je Mars. Toho ohňa, ktorý práve sa rodí z tej krízy, toho obmedzenia. A rodí sa, aby poznal, že podstata bytia je sloboda, ktorou sme a ktorá je nám určená. A teraz je to o tom, aby sme objavili samých seba, svoju živú vôľu. Aby sme hľadali, nachádzali a žili v tom, že začneme, pretože je ten nov, v našom živote žiť skutky, ktoré sú prepojené s prírodou. A s prírodou nielen zemskou, ale aj vesmírnou. Stávať pri východe slnka, zacvičiť si jogu, ponoriť sa do sprchy alebo do potoka. Behať na boso. Pestovať v záhrade. Vyživovať sa tým. Podporovať ľudí, ktorí pestujú. Vzniká obrovský ten rok, ktorý je pred nami. Jupiter v Bíkovi. Je rok, ktorý nás bude učiť, ako narábať so svojou životnou silou. Ako ju zušľachťovať, rozpínať. Ako sa učiť od nášho tela. Od výživy, ktorú príjmame. Možno prejdeme mnohými zmenami v oblasti nášho životného štýlu, ale choďme do toho. Putujme, cestujme, bádajme, žijme, hýbme sa. Buďme ľuďmi, buďme božskými bytostiami vo fyzických telách a dovoľme, nech ten Boh zažíva cez nás nové prejavy. Nové prejavy, nové objavy, nové skúsenosti. Vychutnajme si to naplno. Gaia prechádza novou skúsenosťou a my s ňou. Rodíme sa do nového vedomia, galaktického vedomia a nachádzame tých plejadianov, tie bytosti Sýria, Orionu, Andromédy, Arktúra, Vegy, v nás samotných. Ale ten spúšťač, tá aktivácia tých kódov je naplánovaná cez vibráciu Gáj. Len cez spojenie s Gájou, cez spojenie s telom, cez prepojenie s Inaté sa otvára ten ďalší stupeň. Kozmické telo. Takže vychutnávajme si to. Big je labužník.
Užívajme si to. Užívajme si naše telo. Užívajme si našu formu takú, aká je. Nebojujme s tým. Je celkom možné, že v tomto období, pretože Jupiter v Bykovi je rozpínanie. Môžeme zažívať, najmä my ženy, ktoré sme tak intuitívne a ktoré sme tak napojení na tú silu prírody. Môžeme zažívať, že sa zrazu zväčšujeme, naše telo sa zväčšuje a rozpína. Užíme si to. Nesabotujme našu formu. Príjmime sa. A potom sa to ustáli presne v tej forme a presne v tom prejave, ktorým je láska. Tak. Keďže je dnes deň matiek a Gaja, naša matka, my sa cez ňu rodíme, prepojme si túto analógiu s tým. Dôverujme Gaji. Dôverujme, že má obrovskú silu. Že v tejto dobe budú vynájdené úplne nové spôsoby očisty oceánov, očisty lesov. Znovu nastoleniu tej rovnováhy medzi ľudským vedomím a planetou. My sme teraz čistili les tu na tomto, za týmto pozemkom našim. Kedysi tam bolo smetisko. Je úžasný pocit očisťovať prírodu. Proste očisťujeme svoje telo. Nech robíme čokoľvek. Je to vždy vzájomne prepojené. Tak, milovaní, prajeme vám aj s Dankou, ktorá práve teraz cestuje z Francúzska. Je na ceste Leia Griaden, ale verím, že je v bezpečí. Za chvíľočku jej zavolám. Všetko dobré, krásny čas a ja vám ešte tohto lenivca ukážem. Joj. Lúči sa s vami aj Emil. Učme sa od tých našich zvierat. Pretože je to úžasné vnímať tú lásku. Noj Bože. Buďte zdraví, buďte šťastní, buďte vnútorne slobodní, tvoriví. Sme láskou. Pozdravujeme vás. Namaste.